Existuje nadprirodzená dimenzia? Nejaký iný svet okrem toho, ktorý poznáme? Existuje život po smrti? Naozaj existujú anjeli? Môžu naše sny obsahovať správy z neba? Môžeme sa napojiť na staroveké posolstvá z nadprirodzeného sveta? Sú zázraky uzdravenia skutočné? Sid Roth strávil 35 rokov skúmaním tajomného sveta nadprirodzená. Pripoj sa k Sidovi v tomto dieli relácie To je nadprirodzené. Je tu opäť Sid Roth. Vitajte v mojom svete, kde je to prirodzene nadprirodzené. Kedysi žil evangelista, ktorý je teraz v nebi a jeho meno je A.A. Allen. Nikdy som nemal privilégium vidieť ho, ale diali sa pri ňom také zázraky. Myslím si, že nie je príliš veľa Božích služobníkov, ktorí by také niečo zažili. A jedného dňa mladý muž, ktorý bol pod jeho tútorstvom, R.V. Schambach, zažil a osobne videl taký zázrak, ktorý je dokonca väčší než to, čo som čítal v Biblii. A tento zázrak sa stal spúšťačom jeho viery, aby tak rozbehol veľkú stanovú službu zázrakov po celých Spojených štátoch, ale aj v iných častiach sveta. A on potom to, čo robil, odovzdával ďalej svojej dcére. Brat Schambach je už v nebi, ale ona stavia na jeho dedičstve a niečo vám poviem. Požiadam ju, aby nám porozprávala, aký zázrak brat Schambach videl na vlastné oči, neuveriteľný zázrak, a ten katapultoval jeho vieru. Vždy, keď o tom hovoril, vypukli zázraky. Ste aj vy pripravení na zázrak? Mojím hosťom je Donna Schambach a tá počula svojho otca rozprávať o tomto zázraku tak veľa krát a bolo na tom aj niečo zábavné, naozaj. Lebo keď váš otec rozprával o tom, keď videl tých, koľko? 26. 26 zázrakov, ako sa udiali, tak ešte predtým A.A. Allen povedal, zavrite oči, ale on si povedal, ja ich nezavriem, lebo to chcem vidieť. Je to tak? A to, čo videl... Niečo vám poviem. Keď teraz bude o tom hovoriť, tak ľudia začnú byť uzdravovaní. Pozrime sa na to. Najväčší zázrak, aký som kedy videl, som videl na mítingu A.A. Allena. Jedna žena z Knoxville v Tennessee prišla do Birminghamu v Alabame so svojím malým synom. Narodil sa slepý, hluchý, nemý a jazyk mu visel z úst. Obidve ruky mal deformované a takto stiahnuté dokopy, lakte vtlačené do brucha, mal zdeformované obe nohy, kolená sa dotýkali lakťov, bol ako plod v maternici. Narodil sa bez mužských orgánov a takisto sa narodil bez chodidiel. Mal 26 veľkých závažných ochorení. Uviedol som A.A. Allena a ten povedal tej žene, priveďte mi teraz svoje dieťa. Prišla a položila mu ho do náručia a ako prvé som uvidel to, že sa v jeho očiach, ktoré boli úplne mliečnej farby, objavili malé, rýchlo sa otáčajúce víry. A odrazu tie víry zmizli a ja som hľadel do očí, kde sa objavili krásne hnedé dúhovky. Obe nohy zároveň s rukami začali praskať a narovnávať sa. A objavili sa perfektne zarovnané chodidlá. Pripomínam, že ten chlapec sa narodil bez chodidiel a aj bez mužských orgánov. Ale ja som svojimi vlastnými očami uvidel, ako Boh vytvoril chodidlá na tom malom chlapcovi, ktorý nemal žiadne chodidlá. Pre mňa bola toto najväčšia noc, akú som kedy zažil. 12 invalidných vozíkov na jednej strane a na druhej strane 15 ľudí na lehátkach, ktorých doniesli z nemocnice. A zrazu, ako tí ľudia pozorovali zázrak, ktorý sa dial s tým malým chlapcom, tak všetci, čo boli na vozíčkoch a nik na nich neskladal ruky,
všetci vyskočili hore, ako by im veľký chirurg prikázal, aby vstali. A vykročili zo svojich vozíkov, úplne uzdravení mocou živého Krista. A potom sa všetky oči odvrátili od vozíčkárov k tým, čo ležali na lehátkach, lebo každý z tých ľudí vstal a začal chodiť, totálne uzdravený Kristovou mocou. Keby ste to vy videli na svoje vlastné oči, tak ako my, Židia, hovorievame na Sviatok Paschy, to je naozaj veľa. Lenže oproti tomu, čo je ešte pred nami, toto všetko bude len nižšia liga. Dona, vyrastali ste pri otcovi pod obrovským stanom, zažili ste svojho otca na mnohých zhromaždeniach. Aké to bolo vtedy tam, v tom stane? Keďže sme tam vyrastali, tak sme tam vždy videli tak veľa ľudí uzdravených. Slepé oči boli otvorené, ľudia, ktorí boli ochrnutí, vyskakovali z vozíkov a behali okolo stanu, ale plnú pozornosť som tomu začala venovať až vtedy, keď som pred 25 rokmi začala pracovať s otcom, lebo ja som ho poznala ako otca, ale keď vystúpil hore k pultu, tak bol ako lev, ktorého vypustia z klietky. Vtedy, keď vystúpil, tak až vtedy sa rozhodoval a určoval, čo bude robiť v ten večer. Každý večer bol iný. Keď hovoríte o tom, že si určoval to, čo bude robiť, tak to vlastne počúval Ducha Svätého, čo mu hovorí, čo má robiť, tak to myslíte? Áno. Uvidela som v jeho očiach pomazanie, keď začal rozlišovať duchov. Lebo tam boli väčšinou ľudia z nebezpečných častí mesta a cítili ste, čo bolo za nimi. Ale prečo váš otec zvykol chodievať práve do týchto nebezpečných štvrtí mesta, do get? Prečo vždy chodieval práve tam? Lebo tam by chodil aj Ježiš. Veď nie je zdraví, potrebujú lekára. Nie je to tak? Takže videli ste tú žiaru v jeho očiach a čo ďalej? Začal hodnotiť situáciu a potom spievať. A ako takto uctieval Boha, tak som cítila, ako duchovný útlak začal odchádzať. A cez moc Ducha Svätého začal vytvárať atmosféru pre vieru. Zavolal si dopredu ľudí, aby hovorili svedectvo, napríklad narkomanov, ktorých tam bolo vždy spasených veľa. Potom ľudí, ktorí zažili finančný zázrak, ľudí, ktorí prvý raz prijali Pána a tých nechal svedčiť ešte pred kázaním. Lebo takto budoval u ľudí vieru, aby uverili v svoj zázrak. A potom vždy kázal Božie slovo. Ak ste môjho otca nikdy nepočuli, tak on vedel, ako ho používať. Užívať ako meč. A počul som ho. Niečo vám poviem. Keď som tohto muža videl v stane, tak to, čo tam robil, robil každým vláknom svojej bytosti. A bolo tam niečo tak zvláštne. Tieto stanové evangelizácie sa vrátia, už sme o tom hovorili. A budú po celej Amerike. Takže Dona, prečo ste sa tak zdráhali pôsobiť v zázrakoch? Veď ste Šambachova dcéra, možno práve preto. Vyšla som z učiteľského prostredia a keď ma otec požiadal, aby som prišla kázať do stanu na poobedňajšie stretnutia, tak som si pripravila 3 body, ilustrované posolstvo. Boli ste učiteľka? Áno, bola som. Myslela som, že to stačí. Nikdy nezabudnem, ako sme prišli do Baltimoru v Marylande. Práve som ukončila perfektnú kázeň, teda mne sa tak zdala. Dala som výzvu na prijatie Pána, ľudia plakali, Duch Svätý na nich pôsobil, bola som veľmi spokojná. Pane, teraz je to na tebe. Zatvorila som Bibliu, keď tu mi Pán povedal, ešte si neskončila. A ja som mu v mysli odpovedala, o čom hovoríš? Odpovedal, ešte si sa nemodlila za chorých. Ja som mu v mysli odpovedala, to je úloha môjho otca. Áno, ale až večer, vy ste boli zahrievacie kolo. Ja na to, pane, to nestačilo? On na to, sú tu chorí, ktorí potrebujú uzdravenia, choď a modli sa. A ja som si v srdci povedala, ale čo ak nebudú uzdravení? Pán vedel, že mám nedostatok viery a dal mi to poznať a potom povedal, ty urob to, čo ti poviem a potom sa dívaj, čo ja urobím. A hneď na to, keď som sklopila oči, tak v prednom rade bola žena, ktorá mala bolesti hlavy od chrípky. Ale hneď vedľa nej sedela žena, ktorá mala ortézy od bedier až po chodidlá.
A pán mi povedal, aby som k nej išla, ale veď pre vás by bol problém už len tá bolesť hlavy. Máte pravdu, už to by bol pre mňa veľký problém. Ale s tou druhou ženou by mal problém asi každý. A tak som nevedela, čo robiť, a tak som k nej zišla a nábožne som sa spýtala: žena, prečo ste sem prišli? Aby som bola uzdravená. Toto bolo prvé povzbudenie, lebo ona mala vieru. Dobre, tak sa skúste postaviť. Navzájom sme sa podopreli a povedala som: urobme krok pre otca. To mi znelo dosť zbožne. A tak sme urobili krok pre otca. A teraz ešte jeden pre syna. A ona urobila ďalší krok. Ja na to: a teraz urobme ďalší pre svätého. Ducha som už nestihla povedať. Musel ju zasiahnuť blesk z Božej trónnej miestnosti. Začala kričať a tým ma vydesila na smrť. Všetci ľudia začali kričať, ona behala okolo stanu a kazateľka viery tam stála takto. Hľadela na to, čo robí Boh. Hľadela na Boha. Len zo zvedavosti, keď toto skončilo a mali ste čas o tom rozmýšľať, tak môj tip je, že ste boli veľmi vďačná Božia žena. Nedokázala som o tom prestať hovoriť. Zašla som za ňou a spýtala sa, čo bolo s vami? Povedala mi, že ju pred 3 rokmi zrazil mestský autobus, lekári sa jej pokúšali dať kosti dokopy, ale nepodarilo sa to. Ale v jedinom okamihu sa jej dotkol Boh. Si často rozmýšľam, čo by bolo, keby som neposlúchla. To by bolo ľahké. Áno. Čo keby som cúvla? Ale Boh nie len, že uzdravil ju, ale tiež otvoril dvere do môjho ducha, aby uvidel, že tieto znamenia budú nasledovať tých, ktorí veria. Povedzte nám o žene so zdeformovanými rukami. Bolo to v Kanade a vtedy som sa už naučila, ako funguje súcit. Ja ho nazývam emóciou Ducha Svätého. Modlila som sa za ľudí a uvidela som tú ženu. Skrútené ruky, ktorými nemohla pohnúť, a ani som si to nestihla rozmyslieť, keď Duch Svätý pohol mojimi rukami, aby som ich vložila pod jej skrútené prsty, a ako som to urobila, okamžite sa otvorili a ona nimi okamžite začala hýbať hore-dolu. Bolo to v okamihu, ale bol to impuls súcitu Ducha Svätého, ktorý ma k nej viedol. Vidím na vás, že máte tento, ja by som to nazval dar, lebo sami si ho nemôžete vyvolať. Dar súcitu. Ale ako dcéra svetoznámeho evangelistu, na ktorého, a tomu verím, nemilosrdne útočili ľudia, ktorí boli k tomu inšpirovaní diablom, ako to, že ešte aj dnes stále máte ten súcit? Ako to, že nie ste zahorknutá kvôli tomu, čo ste zažili za scénou? Je to preto, lebo najväčšou radosťou môjho života je to, keď vidím život dotknutý Božou mocou. A musím za to vyjadriť uznanie mojim rodičom, lebo keď som bola tínedžerkou, tak ma nebrávali na klzisko alebo do kina, brávali ma do problémových štvrtí mesta a tým ma dostali do kontaktu s ľuďmi, ktorí nemali v živote také šťastie ako ja. Videla som deti, ktoré vyrastali bez rodičov, stretla som sa s deťmi, ktorých rodičia boli narkomani a za každým som sa odtiaľ vracala domov s presvedčením, že Boh je živý, lebo som videla zmenené životy. Nemôžem to poprieť, lebo by som bola klamárom. Božia moc je skutočná. Mojou najväčšou radosťou je vidieť ľudí, ktorých sa dotkol Boh a oslobodil ich. Povedali ste mi, že A.A. Allen a aj váš otec vám odovzdali určité tajomstvá, ktoré doslova dokážu spôsobiť, že sa diabol trasie. O tomto chcem počuť. Hneď sme späť. Ideme ďalej. Dona, vy ste dcérou R.V. Šambacha. Áno. Takže niekde vás pozvali, aby ste tam hovorili a boli ste tam na obede a sedeli ste tam za stolom s pastorom a s jednou veľmi veľkou ženou. A čo vám ten pastor vtedy o tej žene povedal? Ešte než sa najeme, mohli by ste z nej vyhnať démonov? Už ste to niekedy predtým robili? Nie, nikdy. Vtedy som nemala ani kázať. Len som na sebe mala menovku Šambachová. A tak som si pomyslela, prečo si mi to nepovedal skôr, aby som sa predtým mohla aspoň modliť? Ale viete, my Šambachovci nikdy necúvneme pred problémami a výzvami, a tak som tam išla a začala robiť všetko, čo som videla robievať môjho otca a E.E. Allena. Hovorievali, v mene Ježiš, tak som to povedala aj ja.
preberám nad tebou autoritu, ty hnusný démon. Tá žena mala skoro 2 metre a asi 130 kilogramov. Vôbec na mňa nepozerala, ani len nemrkla, ani ma nepozdravila a bolo úplne jedno, aké meno som použila, ani len nemrkla a nepohla sa. Tak som sa rozhodla, že budem na diabla agresívnejšia. Začala som ju udierať po chrbte. Výjdi z nej, ty démon! Ani sa nepohla. A tak som si povedala, toto nefunguje, možno ho z nej musím vytlačiť. Často sa týmto nechválim, ale stisla som jej tvár so slovami. Povedala som ti, démon, aby si vyšiel, ale ona stále sedela ako kus skaly. Odišla som odtiaľ a bola som úplne zničená, lebo sa mi zdalo, že so mnou niečo nie je v poriadku, nemám žiadnu vieru, môj otec to robil, ale mňa démoni nepočúvajú. A potom po 6 mesiacoch som jeden celý deň strávila na modlitbách a v prímluve, potom som išla na bohoslužbu a posadila sa dozadu, zostúpil na mňa duch prímluvy a ako som sa modlila, zdvihla som oči a môj pastor hľadel na ženu, ktorá išla dopredu po modlitbu. Vedela som, že chce, aby som išla dopredu a modlila sa za ňu a bez toho, aby som si nejakú modlitbu pripravila, som sa zdvihla, položila som jej ruku na rameno a jemne som jej zašepkala do ucha. Preberám nad tebou autoritu, ty lživý duch. Pusti ju! A v okamihu zarevala, padla na zem a keď vstala, bola úplne slobodná. A pán mi na tom ukázal to, že pomazanie prichádza od Svätého Ducha. A ako sme sa naučili z 1. listu Jána 2, pomazanie, ktoré sme prijali od Neho, zostáva, prebýva v nás. A keď sme v modlitbe a prímluve, umožňujeme hlasu Ducha Svätého, aby nám dával nasmerovanie a ukazoval nám, ako slúžiť ľuďom. Nemôžeme to robiť v tele, lebo na to nemáme. Ale stačí uvoľniť rieku života, ktorá z nás vyteká, a potom hovoríme s autoritou, ktorú nám dáva pomazanie Ducha Svätého. Porozprávajte nám o najsilnejšej zbrani, ktorá bola prenesená z A.A. Allena na vášho otca a potom na vás, a ktorá spôsobuje, že diabol sa trasie. Viete, viera je kľúčom, ktorý otvára dvere. Každý, kto chce ísť ďalej, musí uznať, že Ježiš Kristus je Pán. Ale veľmi často sa naša viera zasekne vo fyzickom svete, v dočasných veciach, lebo žijeme vo svojich problémoch a uprostred našich bolestí, ale Boh nám dal nadprirodzený kľúč a tým je určitá schopnosť, hovoril o nej už Dávid. Naučil sa disciplíne, ako ovládať svojho vnútorného človeka. Hovoril, dobroreč Pánovi, duša moja, jeho chvála bude neprestajne v mojich ústach. Dobroreč, duša moja Pánovi, a nezabúdaj na žiadne jeho dobrodenia. A viem si predstaviť, že ako začal uctievať Boha, tak sa zmenilo celé jeho telo. Lebo keď chválime a uctievame Pána, niečo sa deje. Môj otec hovoril, že to spôsobuje diablovi mentálny pruch. To je dobré, jednoducho to neznesie. A je to práve táto chvála, ktorá je našou zbraňou, lebo naozaj verím, že tá prinúti diabla na útek. Mohli by ste to teraz ukázať? Teraz zabudnite na všetkých a urobte to len pre mňa. Ukázali by ste mi, ako vy chválite a uctievate Boha? Urobte to teraz. Viete, niekedy som sa pristihla, že som tak skľúčená. Ale zistila som, že stačí zmeniť pózu svojho tela, zdvihnúť ruky k nebu, aby slúžili ako potrubie, a potom len otvoriem ústa a poviem, Ježiš, ďakujem ti, že ty si vždy blízkym pomocníkom v čase súženia. Pane, ďakujem ti, že vždy, keď otvorím svoje ústa a modlím sa, tak ty ma počuješ. Pane, každé slovo, ktoré si povedal, je pravdivé a platí vždy na 100%. Ak si niečo povedal, tak to urobíš a spôsobíš, aby sa to uskutočnilo a začnem vyhlasovať slovo. Niečo sa tu stalo. Presne viem určiť, kedy sa stalo to, že zázraky konajúca Božia prítomnosť vstúpila do tejto miestnosti a prejde cez váš televízor či počítač, a to priamo teraz, keď sa Donna bude modliť. Je vás tak veľa, ktorí nás sledujete, zavretí v miestnosti, ktorá sa pre vás stala väzením. A mnohí z vás sú uzamknutí vo väzení hriechu.
Ale Ježiš chce do vás vstúpiť a tá istá moc, ktorá vzkriesila Ježiša z mŕtvych, môže počas toho, ako sa modlím, vojsť do vášho tela a dať mu život. Vám stačí len načiahnuť sa po nej. Hoci aj v pochybnostiach povedzte, Ježiš, dokáž sa mi, že si skutočný, zjav sa mi. Urobte teraz niečo vo viere. Vystrite teraz ruky oproti televízoru alebo monitoru. Otec, ďakujem ti v mene Ježiš, že si prítomný vtedy, keď sa modlíme, že modlitba nepozná vzdialenosť a Otec, ako vysielame tvoje slovo, tak ti ďakujem, že práve teraz vyslobodzuješ ľudí zo zajatia hriechu, z depresie, od agorafóbie, oslobodzuješ tých, čo sú zovretí strachom, oslobodzujem ich mysle zo všetkých zviazaností strachom a od nepriateľových lží a uvoľňujem uzdravujúci moc Ježiša Krista do vášho tela, v duchu vnímam, ako sa ochrnuté ruky narovnávajú, vnímam, že sú uzdravované chrbty, v mene Ježiš sú uzdravované bedrové kĺby, niektorí z vás vnímate, ako by ste dostávali nové kolena a začínate nimi hýbať, ako sa vás Boh dotýka, cítite, ako keby vašim telom prechádzala elektrina, buďte teraz uzdravení a teraz začnite vstávať, zdvihnite ruky a oslavujte Ježiša počas toho, ako príjmate jeho uzdravujúcu moc. V mene Ježiš, amen. A Donna by nebola dcérou svojho otca, ak by sme vám tu teraz nepovedali. Oľutujte svoje hriechy, urobte Ježiša svojim pánom a začnite podľa toho naozaj žiť. Ale neurobte ho len svojim sobotným alebo nedelným pánom. Urobte ho svojim skutočným pánom.